Yosemite 2025? Som povedal, že... Ešte nie, to je... 5, dačo, nie 5. Bratku, ja dám 8 minus takoj. Srejme prdel. A toto je... Dobre. Toto také ťažšie. A tu v klembe sa dá podľa mňa, že aj všetko. Tu som dole. Pozdravujem mamku aj rodinu. Super. No toto tu, čo sú tieto cesty tu, to sú že... 10. 10 minus, 11 minus, 1. Šimonko, co to zagáči? No tak, že dobre, ešte nie... Dobre, no. Ale keď chceš liesť, musíš mať rešpekt, lebo keby si bol taký ako Jakub Rehu, tak by si pravdepodobne teraz zabíjal šviňu alebo dáco. Šimon totiž to má teóriu, že Kubo nechcel ísť liesť, lebo sa bojí. To Šimon má? To ja mám takú istú teóriu. Bratku, to je túto istú teóriu, len som zatiaľ nevyslovil, že by som nebol, vieš... Ja, že by ty si nebol ten vinný. Toto, lebo to už vyjdu za všetko to dneska. Žanol si? Ale to by som mal mať... Typek je vo office proste, celý čas. Typek je vo office. Ja som proste neplatený herec. Toto si pozeral videa? Áno. Dobre, však to skúsime. Ty môžeš robiť ten trik, ktorý oni hovoria, ja to úplne, že vieš toto stlačiť a podávať tak. Ale to je také, no. Vieš si touto rukou pomôcť, že keď budem potrebovať veľa lana, túto nikdy nepúšťaš lano z ruky. Toto viem. Nikdy. Toto viem. Keď budem potrebovať veľa lana naraz, tak toto rýchlo stlačíš. Vybavené. Púšťaš. Pekná teda. Kamu už sa ľahšie obúvajú tu tieto panky. Páč si na to. Páč. Poď mi ho pekať, bo teraz treba ísť na pivo.